Čaute, vítam vás opäť pri ďalšom videu. Dnes tu bude opäť video o privolači. Môžeme si ukázať na strahu, akú budem používať. Je to takéto kopito. Také zeleno-biele. Inak, ako vidíte, nemám takú dlhú jigovú hlavičku. Teda ten háčik nie je taký dlhý. Tak ako prvé to môžem ukázať, akú vymoženosť tu dávam. Dospoval som si nejaký takýto malý trojháčik. Kľudne môžete použiť aj dvojháčik, to je na vás. A na fluorocarbon, tu som si ho naviazal a potom o očko na jigovej hlavičke a dáte si ho za chvost. Pretože môže sa stať, že niekedy ryba takto vezme tú nástrahu, vycítite kopanie, zaseknete a nič. Máte možno len stiahnuť tú nástrahu a nič z toho. Ale teraz keď to vezme, chytí sa aspoň na tento trojháčik. Hlavne to stáva pri love zubačov, keď chytáte zubače, šťuka väčšinou to vezme celé, ale nikdy neviete. Takže oplatí sa. Takéto vec na takéto dlhšie nástrahy. Nestojí to skoro nič. Kúpite si proste fluorocarbon, alebo keď máte nejaký hrubší a trojháčik pár centov a máte vybavené. No dnes sa budem venovať hlavne šťukám. Možno vyskúšam aj zubáče. Je také počasie, že by mohlo ísť aj zubáče. Ale nikdy neviete, čo vám môže skočiť samozrejme. V minulom videu, ako ste mohli vidieť, sa mi podarilo pár šťuk. Keď ste ho ešte nevideli, tak určite si ho odporúčam pozrieť. Chytil som v tom minulom videu celkom pekné ryby. Dlho sa mi nepodarilo tak pekne zachytať. Čiže pre mňa to stojí za to. Tak ako som v minulom videu už vysvetľoval, ako lovím tým jigovaním klasicky na prepad, že nahodím, potom privíjam, vidím, že to kleslo tým, že šnúra sa už uvoľní a znovu privíjam. Sú rôzne metódy, môžete aj takto oťahovať, viac oživuje tú nástrahu, záleží akú nástrahu máte samozrejme. Keď máte nejaký smáčik alebo také, čo sa menej hýbe, tak lepšie takto popoťahovať. Ak máte nejaké kopito, stačí len priviť a čakať. A zabere také, že cítite, proste, že vám to trhne. Najlepšie používať šnuru, to som tiež hovoril minule, ale ak by náhodou niekto nevedel. Šťuky budem hľadať hlavne na okrajových častiach rybníka. Tam väčšinou majú svoje teritorium. Uvidíme, či nejaká vybehne, či bude pri chuti, či náhodou nejaké rybári už nepopíchali háčikmi. Je to celkom dobré počasie na ne, takže mohla by nejaká vybehnúť. Je tam. Niečo sa mi podarilo, predsa len. Asi nejaká menšia šťuka. Tak to je fakt malá. Takúto malú šťuku som tu asi ešte nechytil. Možno to je nejaká z výteru, pretože sú tu šťuky už pár rokov a minulý rok som ich aj natočil, ako sa vytierajú. Môžete prehľadnúť a ide späť do vody. Je tam pekný kopanec. Čo to bude? Tak neuveríte, malý zubač. Takúto veľkú nástrahu zobral malý zubač a ako to koplo. Ty vole. No, chcem si hrať pén na ňo. Tak ho odvadím a púšťame. Chodím tu chytať zubače na tie malé nástrahy, pretože videli ste asi, aké mali. A on skočí na takúto veľkú. Asi bol hladný.
Videli ste to? Išla potom. Je tu, stále je tu. Peť, mám ju. Videl som jej hlavu, tak som ju to tam položil. Pozeral, že kam tá rybka ušla, si myslel, že to je žaba. Nádhera. Podarila sa mi aj mierová asi. Alebo ako ich mám volať. Aj keď ich neberiem, to je jedno. Proste. Ukludni sa. To je taká krajšia štuka. 55, dajme tomu. No, je tam. Odvadená, ideme ju vypustiť. Okolo 55 môže mať. Ako som už asi trikrát povedal, to nič. Necháme trochu oddychnúť. To mi púšťam. Také krásne mramorovanie má na vrchu však. Inak mám takýto nový podbrak, keď idem na rýchle rybačky. Takto do ruky je aj trochu väčší, že aj podoberete šťuku. Aj boleňa v pohode, takže paráda. Ja sa s vami rozlúčim pre toto video a presunieme sa do ďalšej časti, keď opäť pôjdem loviť na privlač. Tak ho môžete počuť, že burka, takto koncom septembra, je to celkom nezvyk, ale je to tu. Počasie je teraz všelijaké poslednú dobu. Tak toto je posledný náhod a prepíname do ďalšieho videa. Určite sledujte ďalej, ak sa vám to páči, dajte like, odber, budem za to veľmi rád. Čaute, dnes som sa vybral na rieku, na nejaké tie dravce, vyskúšať na privlač. Toto bude druhá časť videa na privlač. Už je konečne jeseň, schladila sa voda. Dravce by mali byť aktivnejšie. Mali by byť, čiže čo je na tom pravdy, treba zistiť. Tak vyskúšam to v tomto kanáli zo začiatku. A dúfam, že nejaký dravec sa podarí. Hoci by mal byť aj nejaký menší, ale držte mi prsty, nech niečo ulovím. A podľa mňa to je celkom pekné miesto. Tu by mohli byť ryby. Aj mohol by som prísť niekedy vyskúšať na rybku sem. Čo poviete? Vyskúšali by ste tu na rybku vy? Ja určite, hej. Niečo mám. Pekný kopanec, asi to bude zubač. Je to zubač. Nice. Malý zubač. Idem si ho podobrať. Len som to tam hodil, ešte to len prepadávalo a hneď do toho kopol. Tak ty by na rybku išiel ako šialený, si myslím, tak to kusy. No. Hneď vám ho aj ukážem. Hopa, obtudni sa. Jau. No. No už som počul párkrát zaloviť boleňa, tak idem vyskúšať tie. To idem o trochu nižšie.
išiel potom. Hneď mi potom išiel. Kurník. Na prvý hod. Tu je pomerne dosť bolňov, takých okolo 50 cm. Ale je tu dopad aj okolo 80, také krajšie. Keby sa podaril ten veľký, to by bolo super. Musíte uznať, že parádne miesto na ryby tu je. Ako ide prúd, to je vždy paráda. A je tu okysličená voda, malé rybky a za nimi nabehujú dravce. Mal som kopanec. Tak to skúsim nejako odvadiť, no. No vyslobodil som to tak, že som si vyhol háčik. Tak idem to prezbrojiť na niečo iné. Je fakt škoda, že sa mi bolo nepodaril na ten prvý hod na plandavku. Tedy čo zaútočil. Trochu ma to štve, ale... Opa. Treba otvoriť preklapač. Trochu ma to štve, ale tak... Čo už. Ja tu ešte niekedy prídem a hádam ho, ulovím. Možno aj teraz na tú hladinovku. Nelovia veľmi, takže nedávam tomu až také veľké nádeje. Také dzignuté konáre sú tam vo vode a odto sa mi zachytilo. Nástraha. Mohol som to tam presne hodiť. Nechcem o ňu prísť, ale tak si nebudem mať inú možnosť a on to odtrhnúť, kurník. Musím si kúpiť novú, ako bolestné. Skúsim ešte odtrhnúť tie konáre, ale neverím ničomu. Urval som ju. Kurník. Tak, som späť na mieste, kde som začínal. Idem to tu prehádzať inou gumou. A každopádne, tam som urval jednu kultivu. Chcel som to vyťahnuť tou druhou udicou. A samozrejme, ten strom nie je len taký. A aj to som otrhol. A tak nespravím nič, bohužiaľ. Niečo lovilo pod stromami. Tam, kde som nahodil. Nie, som sa ľakol, že som znovu zavadil. Amo, tu bol pod nohami. Som videl, ako mi potom ide, tak som mu to tam znovu dal a on do toho vybehol. Prenasledoval mi tú rybku. Ešte raz to vyskúšame. A už sa asi pichol, smola. Kameňoch v kraji. Tam takúto gumu. A to bude posledné, s čím to prehádžem a pre dnešok to bude aj koniec tohto videa. Asi aj koniec celého videa. Tu ho uzavriem a začnem natáčať potom novú sériu. No, hodil som to na strom, je toto možné? Je z neho šťastie asi. No, ako ste mohli počuť, som to utrhol. Tak, bohužiaľ, je to otrhnuté. No. A to bude aj všetko pre dnešné video. Ja vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie, že ste si to pozreli. Že ste mi venovali svoj čas. A vidíme sa spolu pri ďalšom videu od vody alebo z lesa. Nech sa vám na rybách darí, nech máte pekné úlovky, majte sa, čaute.